Slovensko urobilo za posledných 100 rokov najväčší mocenský vzostup spomedzi všetkých stredoeurópskych krajín. Pred 100 rokmi sme neboli ešte ani na mapách. Dneska sme členmi EU, NATO, OSN, sme majstrami sveta v hokeji, máme zlaté olympijské medaily, Sagan vyhráva proste cyklistické preteky. No predsa len už sme hráči, už nie sme len objektom záujmov niekoho iného, ale sme proste subjektom tých vzťahov, môžeme o nich rozhodovať. A mali sme v histórii jednu vlastnosť, ktorá nám v 20. storočí nesmierne pomohla. A tá vlastnosť je takáto, že... A to pomenoval mimochodom kníže Schwarzenberg, ktorý tiež nie je v tomto prostredí asi obľúbený. Musím sa priznať, že ja ho mám celkom rád, aj keď s ním nesúhlasím, ale má z hľadiska toho svojho rodu historickú pamäť. A on ešte pred rokom 89 povedal, že Česi boli vždy takí, že si tí domáci Česi vybavovali účty so svojimi domácimi súpermi a vešali sa navzájom za pomoci tých vonkajších mocností, ktoré zasahovali do strednej Európy. A on už pred 89. povedal, že v tomto sú mu Slováci veľmi sympatickí. Veľmi sympatickí, pretože práve Slováci navzájom sa kryli pred tými veľmocami. To znamená, že proste ten... Ono to tak naozaj bolo, že keď proste ruskí partizáni zajali nejakého proste ľudáka za povstania, no tak tí povstaleckí vojaci ho išli schovať, aby ho tí partizáni nezastrelili. Ale aj opačne. Keď potom proste tí oficiálni predstavitelia štátu zajali nejakého povstaleckého vojaka alebo čo a hrozilo, že ho odvedie gestapom, tak ho schovali alebo nechali mu otvorené okno na celé, aby mohol zdrhnúť. My sme sa tu nevešali navzájom v tých 50. rokoch až tak, ako sa vešali v Česku. A ak sme sa vešali, tak to častokrát bolo, že proste nátlak z Prahy. Tie 70. roky normalizácie tu boli kultivovanejšie ako v Prahe. To znamená, že minimálne ako sa zabezpečilo, že ten človek, keď bol historik ako Jablonický, tak mohol robiť v knižnici. No tak bolo mu to síce na figu, ale aspoň si mohol čítať tie knihy, čo mal. Viete, toto si uchovajme. Toto si uchovajme. To znamená, že my ako malý národ a štát vždy budeme pod tlakom nejakých záujmov, pretože tie vždycky v strednej Európe budú. Ale nekragulujme sa navzájom. Skôr si navzájom každý chvíľku ťahá pilku, myslím z hľadiska toho geopolitického postavenia, skôr si navzájom akože kryme chrbát. Lebo kvôli tomuto sme v tom 20. storočí nielenže prežili. My sme z nuly alebo z mínusu sa zjavili na mape a proste darí sa nám celkom dobre. Kvôli tomuto som ja optimistický, že nie sme my žiadni trotli tuto v tej strednej Európe. Za tých posledných 100 rokov to sa nám celkom dosť podarilo. No, mali sme, ty rád spomínaš Karola Sidora, ktorý vedel povedať aj Hitlerovi nie, no. No, neboli sme najväčší frajeri akože na svete, ale pár vecí sme urobili. Napríklad to, že sme v 46. ako jediní v strednej Európe nezvolili komunistov, to tiež zase není až tak málo. Že sú niektoré veci, o ktoré sa môžeme aj v histórii toho 20. storočia oprieť a preto by som nebol... Toto ja sa budem snažiť hovoriť v parlamente. Proste, aby sme sa nepovažovali, neustále neseba bičovali, že akí sme tu my trotli. Nie sme. Za posledných 100 rokov sa nám teda toho podarilo celkom dosť.